Počuli ste už o miestnych akčných skupinách? Možno vďaka práve týmto združeniam máte u seba v obci vybudované ihrisko, cyklotrasu alebo opravený kultúrny dom. Masky zastrešujú subjekty v regióne, pričom je ich úlohou spájanie, podpora, hľadanie a implementácia nových príležitostí pre rozvoj vidieka. Využívajú pritom metódu líder alebo vedenie z dola nahor, čo znamená, že v rámci MAS spolupracujú obce, podnikatelia, organizácie, ale aj obyčajní občania, ktorí sa snažia sami rozhodovať o tom, čo vo svojom regióne potrebujú. Na Slovensku sa však tento koncept potýka s problémami ako byrokracia a dlhý schvaľovací proces. To odrádza členov MAS uskutočniť projekty a zároveň masky nedokážu dobre čerpať financie z európskych zdrojov, čo v konečnom dôsledku ochudobňuje slovenský vidiek. Miestne akčné skupiny sa preto rozhodli v rámci národnej siete otvoriť svoje brány pre poslancov a kompetentných odborníkov, aby spoznali prácu masiek u nich doma, pochopili lepšie ich problémy a snažili sa odstrániť bariéry. Dnešným dňom otvorených dverí sme chceli účastníkom ukázať, aké aktivity robí naša miestna akčná skupina. Cieľom tej kancelárie by mala byť animácia toho územia, prepájanie tých ľudí, aby každý našiel si nejaký zmysel v tom, že sa zapojí do tých aktivít, čo sa týka akoby tej masky. Zúčastňujeme sa na rôznych výstavách, na regionálnych podujatiach, organizujeme rôzne školenia, semináre, exkurzie pre iné masky do nášho regiónu a snažíme sa pracovať s tými starostami v podstate aj v teréne, tak aby našli zmysel, plnosť toho členstva v tej miestnej akčnej skupine. Som využil túto možnosť deň otvorených dverí a vyšiel som medzi tie masky, pretože je niečo iné, keď človek príde do toho regiónu, vypočuje si tie problémy, ako keď sedí u stola. Každý ten región potrebuje niečo. To je práve úlohou tých masiek, že si oni sami stanovujú to, čo v tom danom regióne potrebujú a čo potrebujú vybudovať. Kopaničiarsky región je zase zvláštny tým, že keď sa povie Mijava, Brezová, tak ten Milan Rastislav Štefánik je to človek, ktorý má veľký význam v tomto regióne, takže som si dneska pozrel to brádlo, pomník, bol som v pamätnej izbe Dušana Samuela Jurkoviča. Určite preferujem možnosti sa stretnúť, porozprávať sa o tých problémoch, ktoré sú, pretože samozrejme, že sú. Aj z tej prezentácie, ktorú pán Nemček dával, koľko projektov sa podporilo, koľko podnikateľov, aké animačné projekty mali v rámci spolupráce a podobne, takže odnesol som si veľa a viem, že maska, ktorá funguje, je veľký prínosom pre spoločnosť a pre daný región. Chceli sme v prvom rade poukázať, že je veľká škoda pre Slovensko, že nebola vyhlásená výzva a projekty spolupráce, ktoré naša maska zrealizovala v minulom období 5 spolu. Sme ukázali tak, ako stále si žijú svojím životom takéto dva projekty spolupráce podporené z minulého obdobia. Tá miestna akčná skupina funguje v Mijavskom regióne na veľmi dobrej úrovni. Aj v rámci čerpania sme na popredných miestach v rámci masiek. Môžem vysloviť jediné spokojnosť a aj teraz, čo sme boli v múzeu Dušana Jurkoviča, tak to bol vlastne tiež projekt zrealizovaný masky. Napríklad rekonštrukcia výstavba cyklotrasy na Športovej ulici asi pred 3-4 rokmi. V roku 2024 značenie turistických cieľov tu po meste, v rámci ktorého sa vybudovala aj elektronická úradná tabuľa, ktorá je pred mestským úradom. Ten líder alebo tie miestne akčné skupiny, keď si v tom Francúzsku vznikli kvôli tomu, aby spájali tých hlavných dôležitých aktérov v tom regióne. V podstate tie dotácie, ktoré je možno získať cez masku, sú vlastne len akoby taká nadstavba toho, ako ten líder, ako tá maska by mala fungovať.